večer, milí priatelia, ďakujeme pekne. Ideme teda k úvodnej téme. Klimatické zmeny budú mať dopad aj na ľudské tela, ktoré sa budú postupom času scvrkávať. Aby ste nevedeli. Podľa paleontológov tým len napodobníme správanie sa drobnejších cicavcov z dávnej minulosti spred 55 miliónov rokov, kedy sa cicavce kvôli vysokým teplotám začali zmenšovať, čím si ale zabezpečili prežitie. Táto adaptačná stratégia môže napokon spôsobiť, že z ľudí sa vplyvom globálneho otepľovania stanú trpaslíci. No tak kým sme ešte takto, hej, kým sme ešte v relatívne normálnej veľkosti, tak to skúsme glosovať pani Olga Feldeková. A páni Mišo Satmari, Samo Trnka a Tomáš Huda. No, ono to k tomu peje už strašne dlho. Neviem, či ste si všimli, ale nielen, že živočíchovia a živé tvory, ale aj neživé, čiže napríklad kontinenty sa zmenšujú, áno. A obmýva to more, stúpa tá hladina. Ja som minule sa rozprával s mojim otcom o tom a mu hovorím, že tatino, že mám dve zlé správy, teda mám jednu dobrú, jednu zlú ohľadne toho globálneho oteplovania, lebo tak riešili. A hovorím, tak hovor, hovorím, že počúvaj, že sa píše, že do roku 2100 má byť polovica Ruska pod morom. On hovorí, a tú zlú? Tomáš to nepovie nahlas, lebo je skromný, ale on je prípad tej evolúcie už. Len u ňo sa to prejavuje v tých dolných partiách. A najväčší problém s hľadaním jeho manželka. No. Ale aj ty, lebo ty často o tom hovoríš. Ale ja to niekedy sa mi podarí to Tomášovi nájsť. No. Eňa, už si okuliare si kúpil kvôli mne. Že trpaslíci to budú mať dobre, lebo sa nebudú mať s kým porovnávať, či si budú rovnako mali. Moja dcera študovala v Nemecku a mala kamaráta takého malého človeka, ale bol veľmi milý a dokonca sa naučil po slovensky. A raz ho zobrala na Oravu v lete predstaviť mojej mame. Mama nevedela, že on už vie po slovensky a tak kriticky sa na ňo pozrela a povedala, joj, malo to. Tak ste ho nechali v záhrade. Doteraz, Mišu, doteraz, no. Mne sa páči, že kto by to bol povedal, že Mikuláš Dzurinda bol v podstate vizionár aj evolučný. Počúvajte, povedzme si úprimne, no buďme naozaj úprimní k sebe, tak čas je neúprosný, to je jednoznačné, a všetci istým spôsobom sa cvrkávame, nie každý. Je to jednoznačne tak, ako smeruje ako to. Kto? Olinka, všetci. Potom ti to vysvetlím. Aj ukážem na nejakých príkladoch. A to je nový kompliment, že ale si sa scvrkla? Vieš čo, tak to ti poviem. Je to uhol, ide aj o uhol pohľadu, lebo, Oľa, hej, padajú nám viečka, prsia, brucha, padá to časom. Môjmu mužovi aj nohavice. Ale tak to myslím, že to pudlo vzadu, neviem, ako sa to spisovne povie, ale zozadu vidíte tie nohavice, že nemá ich na zadku, ale už idú tak u kolenám. Ja to hovorím, že sa scvrkáva. On hovorí, že je in, pretože mladí to tak nosia. Čiže je dôležitý. Ale hovoríš, pudlo nevynechala sír. Toto bola veľmi dôležitá poznámka. Pudro? Nie. Pudlo. Pudlo.